Zdravíme vás. Ja som v pozícii moderátora, Peťo je v pozícii respondenta. Peťo, si v oblečení Fishmania. Prečo si sa teraz prezliekol? Pretože som fishmaniak telom aj dušou, ale troška srandujem, odľahčil som. Ja by som chcel využiť možno troška priestoru na to, aby sme porozprávali o nás, o našej firme Fishmania aj troška z iného pohľadu, lebo väčšina z vás nás vníma, alebo mňa vníma ako človeka, čo sa hýbe teraz okolo Kráľová Cup, čo je krásny projekt, ale ja tých projektov mám niekoľko, ale teraz by som rád povedal niečo o službe, ktorú ponúkame vlastne pri predaji Garmin. Sme jedným z hlavných dodávateľov sonarov Garmin na slovenskom trhu, ale my vieme už v tom čase, že nestačí len tú techniku predať a hlavne pri tých sonároch je veľmi podstatné o tej technike aj niečo vedieť. Ako to zapojiť, ako to používať, ako z toho relatívne drahého zariadenia, keď to tak môžem povedať, vyždímať proste všetky tie informácie. Ale to už ja nemôžem ani vedieť, nemám toľko času, aj keby som to rád vedel, ale rád sa spájam s ľuďmi, ktorí o tom vedia možno viacej ako ja. Ja verím, že o tom vieš naozaj veľa, ale máme tu Peťa, ktorý o tom vie určite ešte viac. Takže Peťo, čo ponúka tá služba popredajná? Zahŕňa to tak, že ako spomínal Peťo, kúpi sa sonárová zostava a nezostáva to tak, že áno, zaplatil si a ahoj, už viac sa nepoznáme. Tak Peťo vymyslel taký projekt, že ma oslovil, že by sme mohli spolupracovať a urobiť to tak, že od začiatku kúpy ponúkame spoločne službu inštalácie tejto sonárovej zostavy, čiže nielen káble nakrimpovať, ale aj samotné rozbehnutie celej tej zostavy, čo zahŕňa ako registrácia tých zariadení na Garmin účte, vytvorenie konta Garmin, takisto aj aktualizácie, potom nastavenie toho sonáru, aby tomu človekovi mal čo najmenej práce, lebo nie každý človek, ten užívateľ je tak zdatný, že by si to vedel ovládať sám, tak my ponúkame to, že vysvetlíme mu, čo môže s touto zostavou všetko robiť a je to už len potom na tom jednotlivcovi, že si povie, veru, na túto moju rybačku mi to stačí, ďalej už nemusíme pokračovať. Čiže poradíme aj nielen akumulátor, káble, keď nevie si ako nainštalovať káble na svoj akumulátor, ale ponúkame aj takéto možnosti ako naučenie sa tej zostavy sonárovej. Ja už z týchto troch ročníkov som zistil, že je tu veľa tímov, ktorí prišli na vodu a ukazovalo im sektory niekde úplne 20-30 metrov za ich štandom. Takže viem, že Peťo to tu riešil a naozaj je ideálne využiť túto službu a prísť na ten pretek pripravený tak, že nemusím riešiť prvé 2-3 hodiny to, že mi ten sonár zle ukazuje. Áno, ja som nahral jedno také video, kde som presne popisoval, čo si treba nastaviť na tých Garmin sonároch, aby mali úplne presné na meter, niekedy až pod meter, na niekoľko centimetrov, aby ich pekne zameralo nielen sektory, ale aj, dajme tomu, virtuálnu bojku, aby mohli v noci, cez deň, alebo aj inokedy na rybách sa vedeli orientovať na tej vode, lebo je to veľmi podstatná vec. Výborne. Peťo, ja v tej kaprarine už takej elektronickej sa chcem spýtať, dá sa ešte niekam posunúť? No, vieš, že ja som človek, ktorý rád posúva hranice v tom, čo robí a stále proste skúmam. Vždy vravím, ako náhle sa dostaneme do nejakého status quo a už dlhodobo je niečo na jednom leveli, ja som vtedy taký neistý, nespokojný a snažím sa ňúrať, doslova, je to tak, že ňúrať a skúmať, ako by sme to ešte mohli vylepšiť. A pri tomto upgrade, ktorý príde, o ktorom nemôžem veľa povedať, mi pomohla moja posledná rybačka, kde som prišiel na to, že k sonáru potrebujem ešte nejakú menšiu nadstavbu, ale tu by som to už asi ukončil. Ja by som len tak povedal, že sledujte Fishmaniu, sledujte našu cestu a ja si myslím, že čoskoro to bude vonka. Ja dúfam, že ešte do konca roka to zmakneme, ale na tých výstavách by sme to možno radi predstavili. Super, tak Peťko nám nechce povedať, zjavne je to niečo, čo, jak sa hovorí po slovensky, výrazí dekel, tak
čakajte, sledujte Fishmaniu a ja ešte by som rád chcel Peťovi poďakovať nie len za moderovanie celej Kráľovej, ale aj za to, že je jeden zo sponzorov prvej bodovanej ryby. Takže Peťo, ďakujem veľmi pekne za všetko. A ja ďakujem za túto možnosť byť tu. Peťko, ďakujem, že si nás prišiel pozrieť. Ahojte.